Želám vám pekný deň. Moje meno je Alena Stračiaková. vypočúvate 24 podcast a dnes to bude na tému sekty na Slovensku. Mojimi dnešnými hostiami sú Radovan Čikeš, riaditeľ Cirkevného odboru Ministerstva kultúry. Dobré ráno. A Lucia Grešková, takisto z Cirkevného odboru Ministerstva kultúry. Príjemné dobré ráno, alebo teda pekný deň. Všetkým záleží od toho, kedy nás kto pozerá a počúva. A mňa na úvod poviem, že mňa celkom šokovalo, keď som si hľadala k tejto téme viac a keď som sa pozerala na to, kto sa venuje téme sektám na Slovensku, tak som v podstate zistila, že tých ľudí až tak veľa nie je. Až som sa dopatrala na ministerstvo kultúry a váš odbor. Tak môžeme ste možno rozobrať, ako veľmi sa venujete tejto téme a čo vaša práca zahrne. Dobré ráno. Ďakujem za váš mediálny záujem, pretože táto téma je naozaj zaujímavá aj keď citlivá. A s kolegyňou prichádzame z ministerstva kultúry, cirkevného odboru a v zmysle kompetenčného zákona to je ústredný orgán štátnej správy, ktorý sa venuje vzťahom štátov a církvy. To znamená, že prioritný záujem, na, náš prioritný záujem je, sú registrované církvy, ale sú, samozrejme ten, ten, rozsah tých činností je pomerne dosť široký. Sme zodpovední za prípravu legislatívy v tejto oblasti, za napríklad registráciu církvy, za financovanie církvy a čas našej agendy sa venuje aj neregistrovaným církvám a náboženským spoločnosťam. Hneď v úvode treba povedať, keď ste používali výraz sekta, že slovenský právny poriadok je v tomto veľmi striktný a veľmi jasný. A v zmysle zákona vlastne tú duchovnú scénu, ktorá je na Slovensku, ktorú tvoria církevné spoločenstva, delíme na registrované církvy a náboženské spoločnosti a na neregistrované církvy a náboženské spoločnosti Čiže alebo neregistrované duchovné spoločnosti. My sekty v podstate neoznačujeme... Žiadne z týchto spoločností? Nie, my sa, my sa tomuto termínu v podstate vyhýbame, pretože sme v podstate štátni úradníci, to znamená, že máme, máme byť striktne v medziach zákona a zákon takýto termín vôbec ani nepozná. Čiže sekta v ponímaní našich zákonov akoby nič neporušuje? Ako tomu mám chápať? O, sekta v zmysle našich zákonov vôbec ani neexistuje a je to termín, ktorý sa používa v religionistike alebo sociológii na úzkú skupinu ľudí, ktorá, ktorá vznikla buď na nejakom, povedal by som, keď veľmi zjednodušene, na, na nejakej zelenej lúke, alebo sa proste odštiepila od nejakého od církevného spoločenstva. Ale my tento termín a, v našej praxi a v našej činnosti vôbec nepoužívame. Čiže spomínali ste, že sa zaoberáte registrovanými, ale aj neregistrovanými církevnými spoločenstvami. Ja som si zo Štatistického úradu Slovenskej republiky dala zistiť, že koľko ich v podstate máme. Ano. Tak neregistrované oni akoby neriešia a riešia len tie registrované, ale vidím, že asi aj vy máte tieto štatistiky. Áno, my úzko spolupracujeme so štatistickým úradom aj pri vyhodnocovaní týchto výsledkov a aj pri tvorbe vlastne tých otázok, ktoré boli v štatistickom zisťovaní. Uh, neviem, že či máte teraz takéto presné číslo v hlave. Mne poslali, že aktuálne registrovaných by malo byť plus minus nejakých 27. Uh, Pribúda ich alebo ubúda? Myslíte 27 neregistrovaných skupín? 27 by malo byť uh, podľa... To sú zaradené náboženské Aha, skupiny aj, obyvateľov podľa náboženského význania a tých by malo byť 27. Ale to všetko no. sú registrované, pokiaľ viem. Uh, nie, takto. Uh, čo sa týka registrovaných církví, na Slovensku máme 18 registrovaných církví. Uh, je to... Um, ty, členové týchto církví tvoria vlastne gro všetkých veriacich na Slovensku. To je príružné číslo z nejakých 68% zo všetkých obyvateľov Slovenskej republiky. S tým, že z tých 18 církví tam my, je také vnútorné členenie, vlastne, ktoré my používame. To sú tie také tradičné historické církvy, ktoré tu pôsobia niekoľko stoviek rokov. Tých je 6, to je proste rímsko-katolická církev, evangelická, grecko-katolická, reformovaná kresťanská, pravoslavná církev a židovské náboženské obce. Mne ukázalo podľa tých najnovších štatistík, že na 6. miesto sa dostala náboženská spoločnosť Jehovovy áno, svetkovia áno, nie, a áno. aktuálne by ich malo byť nejakých 16 500 ľudí, ktorí sú registrovaní v tejto cirkvi. Hej, a nehovorím podľa veľkosti, ale podľa tej dĺžky, ktoré proste pôsobia na Slovensku. Potom tu máme veľkú skupinu církvi, ktorú, ktorá, ktorá vlastne nadobudla nadobudla tú takú spoločenskú akceptáciu na začiatku 20. storočia a potom sú to církvy, ktoré splnili re, pomerne prísne registračné podmienky po roku 89. A medzi nich napríklad patrí aj náboženská spoločnosť jeho svetkov. Čo som spomínala tých 27, tak napríklad na 20. -om druhom mieste už máme zaradený aj buddhizmus, 23. Áno. miesto patrí islámu, 24. hinduizmu a tak ďalej. Dokonca máme aj ad hoc hnutia, čo som ani netušila, že ešte aj to je tam zaradené. A to je napríklad zaradenie džedaizmu, to je rád rytierov džedaj, a takisto je tam bohatstvo a prírovné duchovno, kde sú zaradení napríklad prírovné duchovno, bohatstvo, novopohanstvo, animizmus, šamanizmus a podobné. To sú ale také tie nové, ktoré do štatistík pribudli. Vy to nejakým spôsobom riešite, alebo toto naozaj tým sa zaoberal len štatistický úrad, aby to zmapoval? Viete, práve tieto, tieto spoločnosti pre nás začínajú byť, keby som to veľmi zjednodušil, zaujímavé vtedy, keď požiadajú o registráciu, alebo proste zistujú podmienky registrácie. A je nutné povedať, že ten počet týchto spoločenstiev, odkedy sa vlastne a, a realizuje to oficiálne čítanie, má, má vstúpajúci charakter, ale stále sú to proste čísla, ktoré sú z hľadiska, z hľadiska celkovej religiozity veľmi nízke. Pretože viete, ako celkovo k neregistrovaným, neregistrovaným týmto spoločenstvom sa prihlásilo nejakých 50 tisíc ľudí, čo je 1% zo všetkých veriacich. Takže stále to nemá až taký veľký masový charakter, ako, ako, a, aké maj, aký majú círky, ktoré sú registrované. Áno, je pravda, že napríklad rímsko katolická cirkev na Slovensku, tak má aktuálny počet registrovaných veriacich viac ako 3 milióny, mm -hmm. takže to sa naozaj s týmto číslom nedá porovnať. Ale napriek tomu v porovnaní so štatistikou z roku 2011 sa ukazuje, že ľudí bez význania pribúda, alebo respektíve ľudí s význaním ubúda v porovnaní s tým rokom 2011, kedy ich bolo 4 milióny 100 tisíc, v roku 2021 už len niečo viac ako 3 milióny 800 Tisíc, čiže ubudlo na veriacich o približne 300 tisíc, to som chcel len dodať na margo nejakých štatistik. Poďme ale teraz k takým tým registrovaným aj neregistrovaným náboženským spoločenstvám, uh, aby sme si možno vysvetlili, ja by som to označovala stále niektoré tieto spoločenstva aj slovom sekta, napriek tomu, že teda vo vašom slovníku sa nevyznačujú, aby sme si jasne možno pomenovali, aké sú znaky sekty. Uh, ešte predtým by som uh, chcel povedať, že tie základné ľudské práva, ktoré, ktoré súvisia s náboženskou slobodou, má, majú zaručené členovia registrovaných a neregistrovaných spoločenstiev. Toto je proste koncept, ktorý vznikol od 90. rokov. Boli to prvé zákony, ktoré vznikali po, po novembri 89. roku a ktoré uh, boli, boli veľmi dôležité, pretože vlastne uh, umožnili náboženskú slobodu na Slovensku. Uh, Takto. Tieto, tieto spoločenstva respektíve, my hovoríme tak, že v zmysle zákona, že spoločenstvo, alebo proste spoločnosť, ktorá pôsobí na Slovensku, ciekaž bude registrovaná alebo neregistrovaná, a jej tú takú základnú, základnú schému, v ktorej pôsobí, určuje práve táto náboženská sloboda. A tá proste hovorí, že, že nikto nesmie porušovať pri, svoj, pri svojej realizácii tej náboženskej slobody práva, práva iných ľudí. Musí, musí tá činnosť tej, aj tej, tej spoločnosti, aj tých ľudí byť v súlade s, s mravnosťou, za, nesmie ohrozovať zdravie, verejný poriadok, nesmie, prost, nesmie ohrozovať práva fyzických osôb. A ak nastane je taká situácia bez ohľadu na to, či je to registrovaná alebo neregistrovaná církev, tak potom uh, sa, sa samozrejme vyvolá to nejakú reakciu, a ktorú sa proste snažíme potom riešiť. Stretávate sa s tým na Slovensku? Áno, áno. Je, je. A aj v církevných registrovaných a neregistrovaných spoločenstvách? Áno, áno, treba povedať, že áno, len, viete, tam je ten, uh, myslím, že v tom dosť veľký rozdiel, že pri tých takých veľkých spoločenstvách, ktoré fungujú už dlhé roky, tak ten, tam je úplne prirodzené, že proste tá spiritualita má nejaké rôzne, rôzne uh, tendencie, ale stále tam existujú také kontrolné mechanizmy, ktoré to dokážu nejakým spôsobom vyvážiť. Uh, ak tam dojde k nejakému zlyhaniu nejakých fyzických osôb, tak samozrejme potom nasleduje za to, za to nejaká prirodzená sankcia, ktorá, ktorá je už mysle v mysle buď týrkného, alebo svetského práva podľa toho, aký to má, akú to má tendenciu. Uh, treba zase povedať, že aj v tej, pri tej zase neregistrovanej cene existujú tiež nejaké spoločenstvá, ktoré, ktoré, um, uh, kde sa prejavujú takéto znaky, ale tam je to naozaj veľmi ťažké ťažké nejakým spôsobom preukázať a vtedy už proste pristupujú teda vstupujú na cenu orgány na trestnom konaní. Pani Grešková, možno by sme mohli byť konkrétni a uviesť si nejaký príklad zo života, s ktorým ste sa aj vystretli, stretli, kedy došlo k takému porušovaniu, ako ste vy už spomínali, ľudských práv, čo hmm. napríklad? Um, čo sa týka vlastne nejakých spôsobov ľudí, s ktorými prichádzam do kontaktu v svojej praxi, môžeme ich rozdeliť, alebo ktorí majú problém s náboženskou skupinou. A môžeme ich rozdeliť vlastne do dvoch skupín. Jedna skupina je taká, ktorá sa snaží to náboženstvo zvaliť na nejaký iný problém. A to znamená, že snažíme sa na začiatku, keď príde za nami niekto, kto sa obratí na nás s nejakou prozbou informáciu alebo pomo o pomoc, snažíme sa ho nejakým spôsobom zorientovať a nie vždy je to tá náboženská skupina dôvodom toho konfliktu alebo nejakého extrémneho správania danej osoby, z ktorého prišlo. Niekedy býva používané napríklad v, pri zverejní starostlivosti o dieťa práve v spore medzi dvomi rodičmi, ktorí sa snažia dokázať, že náboženská príslušnosť toho partnera je nebezpečná pre dieťa. To znamená, že snažia sa zvaliť ako keby tie konflikty, ktoré v tom vzťahu nastali na toho partnera a dokázať, že vlastne tá starostlivosť o dieťa nie je možná, pretože sa ohrozuje jeho, jeho zdravie alebo integrita, alebo sa porušujú nejaké ľudské práva. A za vami prídu s tým, aby ste to vy dokázali? A za nami vlastne prídu, aby, sme, aby sme, im dali nejaký podklad, aby sme im dali stanovisko, aby sme ich podporili v tom pretože presúd potrebujete mať nejaké, nejaké stanovisko a nejaký podklad, aby sa mohli, vlastne, aby sa mohol na základe niečoho, a, a, niečoho odvolať, vlastne ten, ten rodič, ktorý, a, ktorý, ktorým, ktorým chce takéto niečo riešiť. Potom je to ďalšia skupina, ktorá je tiež v tejto skupine, kde sa snažia v tom náboženstve hľadať ako keby toho hlavného vynika. A to sú rodičia, ktorých dieťa vstúpi do nejakého takéhoto náboženského spoločenstva, alebo niekedy to je aj partner, alebo nejaký priateľ. A namiesto toho, aby sa ho snažili nejakým spôsobom akceptovať alebo prijať inako. pretože to, keď niekto vstúpi do náboženského spoločenstva, ktoré je iné ako to, v ktorom ten druhý sa nachádza, alebo je bez význania ten niekto, a zrazu niekto vstúpi do spoločenstva, ktoré je vyslovene misienne založené, alebo sú tam niektoré veci, ktoré my nepokladáme za normálne, tak chcú nájsť niečo, alebo obratia sa na nás s prozbou, aby sme pomohli to dieťa dostať, alebo toho partnera, alebo toho priateľa dostať z takej skupiny. Ale uh, tam vlastne hovoríme, že uh, sa snažíme tým, tým príbuzným uh, povedať, že tam nejde. Tá náboženská skupina nie je nejakým spôsobom nebezpečná, neohrozuje jeho zdravie, robí ho dokonca niekedy šťastným, ale oni musia akceptovať tú zmenu. Ako, je to iný život, vybral si inú cestu a, a tá zmena je niekedy radikálna v porovnaní s tým, čo žijeme my. Hej. Ako, um, rozumiem, uh, rozumiem tej starosti a vždy je dobré uh, vlastne riešiť to pred, uh, niekedy ešte pred začiatkom toho celého, než to, to dieťa by spadlo do nejakej naozaj nebezpečnej skupiny. A potom sú tie, na ktoré asi vy naražate, uh, na ktoré ste sa pýtali. A to už je naozaj, keď uh, nám príbuzný alebo to väčšinou deti. Uh, a vstúpia do nejakého náboženského spoločenstva, ktoré je extrémne. A to extrémne alebo to nebezpečné môže byť z viacerých pohľadov. To je to, čo ste sa pýtali. Čiže na tie aké znaky. sú tie znaky? Mhm. Čiže tam sú jedno je, sú tie vnútorné. To znamená, že nejakým spôsobom, ako to základné, to, čo sme si hovorili, aj na základe čoho vlastne sa registrujú církvia a náboženské spoločnosti, je to, že ich činnosť musí byť v súlade s platnými zákonmi, to znamená s legislatívou, a nesmie byť v rozpore s demokratickým právnym štátom, nesmie porušovať základné ľudské práva. To znamená, a že všetko, čo nejakým spôsobom toto, čo som povedala, porušuje, tak už tá skupina je nejakým spôsobom, je proti demokracii, čiže je extremistická, porušuje základné ľudské práva. Čiže nachádzame sa na tej druhej strane a prichádza do konfliktu s platným, a, e, e, vlas, platným demokratickým princípom, ale potom sú tam také tie individuálne veci a tie znaky a to znamená, že ohrozuje zdravie, a, či už je to fyzické alebo psychické zdravie toho člena, ktorý tam vstupuje, alebo do to, to, toho jednotlivca, teda ako som hovorila, porušuje základné ľudské práva a má niektoré z tých faktorov, ktoré sú, ako som hovorila, tie vnútorné faktory, napríklad, že je tam a, charizmatický vodca, ktorý je jediný, dalo by sa povedať, takým tým... A rozhodujúcim prvkom. To znamená, že nepostupuje sa podľa nejakých platných a, zákonných noriem, ale pod, postupuje sa podľa príkazov a noriem, ktoré určuje ten, ten vodca daného spoločenstva. Potom to môže byť ideová uzavretosť. To znamená, že skupina sa na základe aj toho konfliktu, ktorý v tej spoločnosti je, nejakým spôsobom uzavrie, a, e, jednoducho nie, nie, je, a, je tam izolovanosť, či už od a nejakých, dalo by sa povedať, vieroučných vecí alebo od a, akého kontaktu s vonkajším svetom. A, keď ten konflikt je veľmi veľký, tak a, vý, prichádza tam k tomu bielo-čiernemu videniu sveta a tomu označovaniu všetkého, čo je mimo danej spoločnosti, ktorá je izolovaná za práve tým, tým termínom dobro a zlo rozlišenie. To znamená, že a keď to zdôrazňovanie tejto duality a ešte nadobudne taký ten končiaci apokalyptický charakter, tak práve tam sa nejakým spôsobom plus konšpirácie rôzne, ktoré sa tam zdôrazňujú v tej izolovanej skupine, tak to vytvára veľké konflikt, ktoré môže mať aj tie následky, ktoré sú už nebezpečné. Čiže to je tá tretia skupina tých ľudí, ktorí sa na nás obracajú. A, ale musím povedať, že tá skupina z tých, ktorých som tu spomínala, je najmenšia. To som sa hneď chcela spýtať, že koľko takýchto spoločenstiev registrujete, ktoré sú nebezpečné a koľko majú členov? Ono problém, koľko spoločenstiev registrujeme, vy sa pýtajte na nejaké číslo. Lenže to číslo nie je takéto jednoznačné, pretože niekedy sa tie prejavy tých nazvime to tých extremistických alebo tých nebezpečných, môžu vyskytnúť aj v registrovaných náboženských spoločnostiach. Ale to neznamená, že aj celá... Tých Áno, samozrejme, samozrejme. Ale to neznamená, že celá registrovaná náboženská spoločnosť, aj nostevne najväčšia, o ktorej sa, sme sa tu rozprávali, že je extremistická, že je jej učenie. To znamená, že tie vnútorné faktory, že hovoria o nejakom nebezpečnom a, pôsobení. Problém je, keď nejaký bodca menšieho spoločenstva v rámci tej veľkej skupiny, takýmto spôsobom to nejaký, nejako naviguje. A máme samozrejme sú aj rôzne už ukončené trestné stíhania, kde bolo aj v rámci veľkých registrovaných náboženských skupín, ktoré boli ukončené boli osoby právoplatne odsudené. Môžeme si uvieť aj nejaké konkrétne príklady, o aké problémy tam išlo? No, išlo tam práve problémy, napríklad to, za čo boli, ako boli ukončené tieto trestné stíhenia, tak tam išlo zavlečenie do cudziny a potom ohrozovanie vlastne zdravia a, maloletých. Aj keď sa na vás obracajú ľudia, vám nejaké dôvody, na čo sa tí ľudia alebo ich blízky nechali nalákať do takýchto nebezpečných spoločenstiev? Ono, tie dôvody ono je to veľmi. Nie je to také jednoduché, aby človek odpovedal, že, aký, že ktoré sú tie hlavné. Vždy sa snažíme zistiť, že prečo tá situácia nastala. Pretože ono to nesúvisí len s extrémnymi náboženskými skupinami. Ono to s, e, súvisí s extrémizmo, extrémizmom, samotným. Prečo a, ľudia vyhľadávajú takéto spoločenstva? Prečo a, sa veľmi radi stávajú členmi nejakých konšpiračných združení, ktoré ich podporujú? No, je to, e, sú rôzne odpovede. Jedno je, že ponúkajú jednoduché riešenia. To znamená, že niekto potrebuje tú odpoveď hneď teraz, potrebujete tu mať jasný, potrebujete jej rozumieť. A na to sú najlepšie tie konšpiračné ne, Vysvetlenia sveta. Stretávali sme sa práve s tým počas pandémie, kde potrebovali jednoduchú odpoveď. Potrebovali na označenie hmm. vyníka, oni si to potrebovali, tí ľudia, nejakým spôsobom zdôvodniť. v sebe zdôvodniť. Ten chaos, tá neistota, ktorú napríklad pandemická situácia priniesla, pôsobila na nich ešte viac metúcejšie. Hmm. To znamená, že. Tam hľadali tie jednoduché, rýchle vysvetlenia, nepotrebovali, nefungovalo tamto kritické myslenie, nefungovali tie mechanizmy u samotných jednotlivcov, ktoré by mu v pokojnej dobe alebo v čase, kedy oni sa nenachádzajú v krízach. Lebo ďalšia vec je, že keď človek sa nachádza v akékoľvek kríze, vtedy potrebuje naozaj rýchlu pomoc. Okamžitú. A keď si predstavíme akúkoľvek krízu, či už to, že je to zdravotná. Jednoducho vieme, aké, v akom stave je zdravotníctvo. Máte nejaký ťažký zdravotný problém a nedokážete sa dostať ani na operáciu, nedokážete sa dostať ani k lekárovi. Začnete byť to znamená, zúfali. ste zúfali. A zrazu príde niekto, kto vám ponúkne, že vkladaním rúk alebo zaplatím nejaké sumy, nejakej zázračnej bylinky vás zachráni od všetkého. Hej? Čiže počas Čiže... pandémie ste zaznamenali nárast a nábor takýchto ano. prípadov? Počas prvej vlastne tej fázy, tej prvej vlny sme zaznamenali štvornásobný nárast ľudí, ktorí sa na nás obracajú. Ale je práve s, to, s problematikou, suficiacou s tou pandemickou. Pretože pri tých nebezpečných väčšinou ktoré máme a keď hovoríme o tých vnútorných faktorov, o tom učení, tak to sú rôzne satanistické a okultné zoskupenia, ale počas pandémie to neboli tieto skupiny. To znamená, boli to práve skupiny, ktoré vychádzajú z rôznych alternatívnych, prírodných náboženských skupín, ktoré sa, alebo konšpiračných, ktoré sa ako náboženské až tak na prvý pohľad nejavili, ale boli, samozrejme, na pozadí bolo nejaké náboženstvo. Ďalšie skupiny, ktoré v tom čase nám narastli, boli rôzne kresťanské, alternatívne zo skupinia, ktoré práve to liečenie, zázračné postavenie tej choroby alebo tej pandémie do vzťahu nejakého hriešného videnia toho zlého. To znamená, že tá pandémia bola odplata za správanie ľudí a za, za, tie aktivity, ktoré vykonávali predtým. Ako vy potom postupujete, keď sa na vás obráti nejaký rodinný príslušník a povie napríklad moje dieťa vstúpilo, ja to opäť pomenujem mm -hmm. slovom sekta, mám pocit, že to bude pre neho nebezpečné. Čo nasleduje v rámci vašej práce? Najprv sa snažíme zistiť, že či je to to, čo nám ten rodič hovorí, pretože tam ten pohľad rodiča je, ako hovorím, že väčšinou neobjektívny. To znamená, že nevie sa zmieriť s tým, že to dieťa si vybralo inú cestu. Predstavte si, že nejaké dieťa je vychovávané e, nejaký čas v nejakej náboženskej alebo ateistickej tradícii a zrazu príde a vstúpi do nejakej e, skupiny, ktorá sa javí tým rodičom ako extrémna. Už iba ten, vieme, že ty e, novo a noví členovia a sú v akomkoľvek vzťahu alebo v akomkoľvek spoločenstve sú tí, tí najaktívnejší. To znamená, že prežívajú to spoločenstvo naplno. A to sa môže niekedy javiť naozaj ako extrémne. Aj to ako extrémne je. Takže budhizmus môže na hey, prvú vyzerať veľmi extrémne. Presne. Úplne od, odlučenie od sveta, to znamená pôst, uh, absencia uh, akýchkoľvek kontaktov, uh, prerušenie vzťahov. Čiže ono sa to môže javiť. Ale nie vždy to je naozaj nebezpečné a nie vždy to tomu, tomu dieťaťu spôsobuje nejakú újmu. Práve naopak, niekedy to môže byť riešením jeho problémov. Čiže v prvom rade sa snažíme tým identifikovať, že či naozaj tá skupina alebo to, čo, po čoho vplyvom je to dieťa, je nebezpečné. Samozrejme, pristupuje sa k tomu inak, keď ide o dieťa, ktoré je malé, maloleté, ale inak sa k tomu pristupuje, keď sa na vás obratí niekto, kto má 17-18 rokov. Očakávate sa aj s takými? Prípadmi? Samozrejme, samozrejme. Hej. Máme aj malé deti, kde... A práve pod vplyvom niektorého z buď rodinných príslušníkov alebo aj dokonca niektorého rodiča nám a, sa dostane do spoločenstva a kde, kde vieme na základe a, samozrejme a ďalších informácií a či, keď už to učenie, lebo my máme aj na Slovensku skupiny, ktorých učenie je vyslovene extrémne. To znamená, že to členstvo pre každého z nás, keby sme boli členom takéhoto spoločenstva, je nebezpečné. A nevieme ich zatrhnúť? Keď vieme, že je to nebezpečné, nevieme im povedať, no tak toto nie a rozpustíme ich? Asi si to predstavujeme veľmi jednoducho. Oni nie sú nejakým spôsobom registrované. To znamená, nie sú registrované ani ako občianské združenia, nie sú registrované ako, ani ako náboženské spoločnosti na ministerstve kultúry. To znamená, že vlastne uh, nie vieme, Že sú, vieme, ale... že sú, vieme, že sú organizované. Uh, tam sa potom rieši už iba samotná trestná činnosť. To znamená, že keď nie niekto z členov, ale nerieši sa to ako trestná činnosť toho náboženského spoločenstva. Napriek tomu, že ten člen napríklad vykonal tú trestnú ten skutok na základe toho učenia, ale my nejakým spôsobom nemáme zodpovednosť správnické osoby. Čiže nezostáva iná ako počkať, kým poruší nejaký zákon. Áno, áno, Chápem. Častejšie sa na vás obracajú rodiny príslušníci, že máme problém, alebo práve obete? Obete sa na nás obracajú veľmi zriedkavo. A väčšinou sú to rodiny príslušníci, ale stane sa niekedy, že niekto nám zavolá z daného spoločenstva a ako keby chcel vedieť, že z niečo sa mu nepozdáva. A, ale tých prípadov je naozaj, to sú, to sú zriedkavé, že sa na nás obracejú ľudia, ktorý, ktorým ešte ako takto, keď hovoríme, že sa stali členmi už nebezpečného spoločenstva, ktorým to kritické myslenie alebo taký ten nejaký zvonček zazvoní a oni tú pomoc vyhradajú. Uh, to znamená, že tých je, tých je málo, ale áno. Mm. A počas pandémie práve, že to bolo veľmi pre mňa zaujímavé, pre moju prax, uh, tú skúsenosť, že sa obraceli na nás ľudia, ktorí, uh, ktorí sa zrazu im poskytlo nejaké náboženské spoločenstvo riešenie a oni si to začali overovať. Že chceli vedieť, či je to naozaj pravda. Ži, či je to pravda. tým alebo... ľuďom ste v podstate možno pomohli, že ste im uh... otvorili oči skôr, ako bolo neskoro. Ja dúfam, že, sme, že, že vlastne tá informácia, ktorú sme im poskytli, bola pre nich, že si ju zobrali a že ju nejakým spôsobom rozmenili v svojom živote a že im to pomohlo. Nemáme spätnú väzbu, to znamená, že nevieme nejakým spôsobom verifikovať, či tá pomoc bola úspešná alebo nie. Radovo, o koľkých prípadoch ročne sa bavíme? Náražam teraz na ľudí, ktorí naozaj podláhli spoločenstvu, ktoré nie je pre nich prospešné, tak to by som to povedala. Dá sa tom vôbec štatisticky nejako učiť? Spomínali ste, že tých prípadov, ktoré sa na vás obrátia, nie je až tak veľa. Tak ma zaujímavé, je to v desiatkách, jednotkách? Ne, dalo by sa povedať v desiatkách, čo, ako, keď hovoríme o tom, o nebezpečnom vplyve náboženskej spoločnosti. Samozrejme, tých ľudí, ktorí sa na nás obracajú, je o mnoho viac, ale ako som spomínala, že väčšina z väčšina to končí, že sa vlastne porozprávajú, dostanú tú informáciu a niekedy sa upokoja vlastne aj tí rodičia a povedia, že ako, áno, nie je to až také zle. Ale ja som rada, aj to, že si vlastne aj učiteľia, ktorí majú problém so žiakmi alebo pozorovali nejaké takéto, že sa informujú. Rovnako aj rôzne preventívne progr programy, ktoré nám vstupujú do škôl. Je dobre, keď si východní poradcovia vlastne overujú informácie, že kto im ponúka preventívny program, a že či to nie je len nejaké, nejaká náboženská spoločnosť. Či ide o overený, nemusíme, nemusí hovoriť o náboženskom, ale či ide o overený vedecký program, ktorý je dokázaný, ktorý má za sebou nejaké, nejaké, závery, alebo to je len nejaká náboženská ideológia. To je jedno, či ide o registrovanú alebo neregistrovanú náboženskú spoločnosť. Ale prevenciu v oblasti, ktorý sa robí v základný, na základných a stredných školách, nemôže vykonávať náboženská skupina. Nie z pohľadu, že by nemala na to dostatočnú, ale dostatočnú zdatnosť. Možno, že práve v tej náboženskej pre svojich členov by je úspešná, ale nie sú tie ich výstupy vedecky overené a nemáme naozaj dôkazy o tom, že funguje táto tá prax. Pritom máme niekoľko spoločností, ktoré prevenciu vykonávajú, sú akreditované, čiže treba siahať po takých. Aká je podľa vás taká tá najsprávnejšia prevencia, aby človek sa nedostal do sekty a nepodľahol takémuto spoločenstvu? Myslím si, že najdôležitejšie v tomto je to, čo stále hovoríme pri akomkoľvek sociálno-patologickom jave, je vzdelávanie. Lenže to vzdelávanie nemôže nastať len na jednej úrovni, ale to vzdelávanie je potrebné, aby začalo od... Jedna vec sú rodiny, deti, či už materské školy, stredné školy, základné školy, vysoké školy. Potom sú to dospelí a dôležité je naozaj to kritické myslenie. Mhm. A, to, čo sa, to? Uh, nepohlo sa to veľmi týmto smerom, pretože uh, už to svedčí o tom, že vlastne na Slovensku nemáme nejakú inštitúciu, kde by sa, uh, alebo nejaké občianske združenie, kde by sa vlastne uh, ľudia, ktorí majú problém s náboženskou skupinou alebo s náboženským extrémizmom, mohli obrátiť. Môžem potvrdiť, ja som nenašla žiadne, bolo jedno v Banskej Bystrici, ak sa nemýlim, ale pani, ktorá sa tomu venovala, je už aktuálne na dôchodku. Nadalej sa tomu veľmi okrajovo venuje, ale keď už má určitý vek, tak povedal, že už v jej kapacitách nie je, aby sa venovala všetkým prípadom, ktorých je stále dosť. Áno, toto je, ako, to vnímam ja, ako veľký problém a myslím si, že je dôležité, aby sa tomu začalo venovať aj na fakultách, či už je to psychologické, na odboroch psychológie alebo na pedagogických fakultách, aby sa tomuto venovalo. A dôležité je, aby výchovní poradcovia na školách dostali nejaké základné vzdelanie, aby vedeli oni rozlišovať, vedeli na koho sa obrátiť a naozaj, naozaj siahali po akreditovaných programoch, ktoré sú funkčné a ktoré pomáhajú prevenciu, prevenciu nejakým spôsobom učiť deti naozaj kriticky myslieť a rozlišovať ich bezpečné a nebezpečné spoločenstvo. Pretože aj to dieťa, ktoré je, sa narodilo do, povedzme, nejakej registrovanej cirkvi a náboženskej spoločnosti, sa môže stať v istom momente v rámci toho spoločenstva, zneužité nábože, nemyslím teraz len sexuálne, ale môže sa aj psychicky zneužité nejakým jednotlivcom, ktorý si to učenie daného spoločenstva zobral svojim smerom. A my musíme mať my, ako spoločenstvo bezpečné je také, ktoré súvisí s tou slobodnou. Pokiaľ máte slobodu a viete sa pýtať, viete pochybovať, viete, viete nejakým spôsobom diskutovať o problémoch, ktoré tam sú, tak to spoločenstvo je bezpečné. Ako náhle tú slobodu nemáte. Nemôžete pochybovať, lebo tá pochybnosť vychádza z hriechu. Tá pochybnosť je postavená na tom, že nie ste dostatočne dobrý člen, že potrebujete absolvovať ďalšie a ďalšie školenia, zaplatiť si ďalšie a ďalšie e, nejaké kurzy, aby ste dokázali pochopiť odpoveď. A, e, tá vaša pochybnosť je pokladaná za vašu no, slabosť. A vtedy to spoločenstvo nie je pre vás bezpečné a neponúka vám to, čo by naozaj to zdravé náboženské spoločenstvo malo. No a kto to všetko odhalím vopred tak tým pádom nepadnem do spár nejakého spoločenstva alebo sekty. A to je ale taká tá prevencia. Ale čo už, keď sa to stane a na vás sa naozaj obrátia napríklad tie rodiny, príslušníci a povedia, moje dieťa je v nebezpečnom náboženskom spoločenstve a vy potvrdíte, áno, toto naozaj je spoločenstvo, ktoré aj my registrujeme ako nebezpečné a teraz vy sa im snažíte pomôcť. Ale ako? Keď ide napríklad do dospelého jedinca, ktorý je presvedčený, že toto je pre to najlepšie, vy viete, že to nie je pre to najlepšie, rodina vie, že to pre ňoho nie je to najlepšie, môžete urobiť čo? Je to veľmi zložité, ale aj pri deťoch, pretože pri tých deťoch, a najmä keď sa rozprávame o malých deťoch, áno, tam sa dá pomôcť. Ale keď sa rozprávame napríklad o takých tínežeroch, tam je to veľmi zložité. Pretože vy toho tínežera môžete mu zakázať, pretože ako rodič má právo zakázať mu chodiť do daného spoločenstva, ale vy mu musíte... Ono je to ako s inou závislosťou. To znamená, že vy mu zoberiete niečo, čo tam to dieťa hľadalo. Najprv musíme samozrejme zistiť, že prečo to dieťa inklinovalo k danému spoločenstvu. Niekedy to je útek z rodiny pred niečím. To znamená, že treba zistiť, čo bol ten spúšťač toho. Niekedy naozaj, že keď počúvam tie príbehy, tak sa nečudujem tým tínedžerom, mm. že, že, našli, že si našli takéto spoločenstvo, ktoré bolo pre nich záchranou naozaj od toho, čo sa dialo v tej rodine. Ale pokiaľ teda nenájdeme, že to bolo v tej rodine, niekedy to môže byť len to, že rodina bola vychovaná nejakých prísnych a iných náboženských tradíciách, to dieťa sa iba voči tomu zoprlo. Ale len tým, že tá rodina funkovala v extrémnych, nazvime to, fundamentálnych nejakých štruktúrach, tak to dieťa si hľadá presný opak na tej druhej strane, ale tiež extrémny. To znamená, že bola to reakcia na to. Ale už keď nenájdeme nejaký takýto dôvod a je to naozaj, že to dieťa, neviem, rozišiel, rozišiel sa s ním nejaký priateľ alebo zažíva šikanu na škole, že to je mimo rodiny a ono vstúpilo do spoločenstva, kde zažilo tú lásku, preto niektorí ľudia naozaj, že tam zažijete priateľ, lásku a zo začiatku, mm -hmm. akože je to nádherné. Čiže ten pocit, ono, ono si chce zachovať. Alebo pri rôznych uh, druhoch meditácií, alebo pri rôznych aktivitách, aj o tých, tých extrémnych. Že napríklad pri tom vandalizme niekto zažíva ten adrenalín alebo nejaký ten pocit a ono vyhľadáva. Čiže... Nemôžete ho zobrať z toho a nič mu neponúknuť. To znamená, že keď je problém v rodine, musíte vyriešiť ten problém v rodine, aby sa to dieťa malo dôvod vrátiť. Keď to nie je v rodine, ale je to len, že niečo zažilo a potrebujete, tak mu musíte nájsť bezpečné náboženské spoločenstvo, kde sa bude cítiť príjemne. Pretože tá spiritualita je niečo, čo nás priťahuje. To znamená, vy nemôžete niekoho zobrať a povedať, že nebudeš veriť v nič a zostaneš mm -hmm. na zelenej lúke a takto je najlepšie, lebo tam ti nič hrozí. Vy mu jednoducho musíte nahradiť to spoločenstvo ale bezpečným spoločenstvom, kde sa ono môže aktiv, aktivne zapájať do činnosti. Tie veci, po ktorých túžilo keď, túžilo, keď tá meditácia ho napríklad naplňala, tak mu musíte dať z tej tradície, ktoré vlastne podporuje tú meditáciu, ale aby to v bolo bezpečné, aby tam bolo možné práve to pochybovanie, a slobodné myslenie, kritické myslenie, dialog v rámci spoločenstva. Čo aká ide napríklad o môjho rodiča? ktorý v 50 -ke, 60 -ke sa rozhodol dostať do takejto skupiny, pretože je mu tam lepšie, cíti sa vypočutý a odovzdal napríklad celý svoj majetok, s tým sa bežne stretávame v týchto spoločenstvách, dokonca prestane sa stretávať so svojimi rodinnými príslušníkmi a ja sa napríklad na ňo neviem nakontaktovať. Vy opäť, bavíme sa teraz o skupine, ktorú aj vy označujete za nebezpečnú alebo extrémistickú. Ja neviem, môžete zavolať policiu, nech tam ide, zoberie ho na silu, alebo dá sa niečo robiť v takomto prípade? V takomto prípade sa nedá nič robiť, pretože to je slobodné rozhodnutie toho človeka ktorý sa rozhodol, že do takéhoto spoločenstva vstúpi, že mu odovzda celý majetok. E, tam sú, to, čo radíme, je na jednoducho byť tu pre toho človeka. Samozrejme, že keď, keď náhodou mu ten zvonček zazvoní a on sa bude chcieť vrátiť, tak aby to nebolo, že úplne s ním pretrhneme kontakty. Samozrejme, tam niekedy, ako pri tých závislostiach, je, že ten človek, keď odovzdal ten majetok, tak niekedy, keď je to partner napríklad, tak nechcete, aby vás obral o všetko, o všetko vlastne o všetky finančné prostriedky alebo majetky, ktoré máte, tak samozrejme tam zabraní tomu iným spôsobom, aby sa to nemohlo diať. Ale keď sa... Keď sa, keď sa, keď je to otec alebo ja neviem, mama a vy máte s ňou dobrý vzťah a sa raz rozhodne, jednoducho ne, neriešiť tú situáciu s ňou konfliktne to znamená čakať. A možno práve tými diskusiami to, že sa je ponúkne tá, tá sloboda v tých diskusiách, a tá možnosť pochybovať v tom vašom prípade a ne, vy, keď nebude ten druhý konflikt, nebude, že, ale ty si v takom spoločenstve, ktoré je nebezpečné ktoré ťa neviem, ale práve iba vies dialog s ním, tak tam treba iba čakať, že sa to zmení. A stretli ste sa s takým prípadom, ktorý napríklad dopadol pozitívne? A práve pri tých dospelých je to, je to to, čo ja vnímam, že tam sa po istom čase, keď ten človek predtým mal nejaké zázemie a nebol tam iný konflikt vnútorný v tej rodine, pred ktorým on utiekol, a tak, sa to, tak sa to nejakým spôsobom niekedy to nie je, že keď si to predstavíš za rok, za dva, za tri. To je to, čo tí ľudia od nás čakajú čakajú, keď prídu za nami, ale ja chcem hneď, aby zajtra už ten človek si to uvedomil. A bol doma. A bol doma, lenže to tak nefunguje. Akože to sú dlhé debaty a to je to, že vy nejdete naozaj do tej komunikácie konfliktní, kedy to trvá aj 10 rokov. Ako máme prípady, keď po 10 rokoch ten človek si uvedomil, že to spoločenstvo nie je bolo v poriadku a vrátil sa. A keď sa kam má vrátiť, tak je to úžasné. On skôr z toho spoločenstva, keď je to spoločenstvo pre jeho život nebezpečné, ohrozujúce, tak sa vráti. Samozrejme máme prípady, Víte, keď to bolo postavené do toho, že zastavila sa liečba, že naozaj prestal niekto, kto bol onkologický pacient, prestal užívať klasické lieky, tak neskončilo to tým spôsobom. Ale bolo to jeho slobodné rozhodnutie. Chápem, lebo sú to dospelí ľudia. Sú to ľudia. Pán Čikeš, existuje názor, že u nás sa sekty začali rozmáhať po páde totalitného režimu. Súhlasíte s tým? Viete, súviselo to určite aj s tým povolaním toho celého systému a, s náboženskou slobodou, ktorá po 89. roku raketovo sa zmenila. Proste predtým ten štát kontroloval úplne všetko, vrátanie proste církvy náboženských spoločností. Tam bez dozoru štátu nemohol, nemohol, proste fungovať nikto. Boli tam obmedzované počty duchovných, počty študentov teológie. To znamená, že potom v 89. roku prirodzene ten nárast bol veľmi, veľmi vysoký. Tým, že sa otvorili hranice, tak tie názory, ktoré, tie spirituálne názory, hlavne zo, zo, zo západnej Európy, zo Spojených štátov amerických. Mali takú prudkú konjunktúru na, na Slovensku, čo je úplne uh, prírodzené. Uh, uh, to je taká vlastne tá prvá fáza a dru, druhú fázu, ktorú, ktorú, ktorú vlastne to nejakým spôsobom stimulovalo, bolo práve to, že že sa do poprede dostali mass, mass media a proste potom rôzne sociálne siete a tak ďalej, ktoré, to, pretože teraz je veľmi jednoduché sa dostať k informáciám cez internet, proste cez, cez rôzne sociálne siete. Je to úplne prirodzené, že, že, proste ten záujem, záujem rastie, pretože kde je, proste tá, kde je ten dopyt, tak je aj tá ponuka. Hej, to je, to je funguje to vo všetkých sférach. Inak najčastejšie sa stretávate s tým, že práve na sociálnych sieťach sa prvýkrát no. zoznamia s takýmito v úvodzovkách zaujímavými spoločenstvami? Alebo, alebo osobne im niekto zaklope na dvere, alebo osobne ich niekto osloví? No. A čo je najčastejšia forma? Presne to sa tiež tak, tak, takýmto spôsobom mení, že v tých 90 rokoch to bola taká face to face, keby som to mal takto povedať, zjednodušené metóda náboru a v súčasnosti sa to všetko pre, pre, pre presúva do toho mediálneho, mediálneho priestoru. Takže. Čo je možno ešte horšie, pretože je to také oveľa anonymnejšie oveľa Presne, jednoduchšie. Je to horšie Presne, práve tak. s tými mladými. Mm. Akože tí fungujú vlastne cez sociálne siete a tam je veľmi ťažko na začiatku, keď ste sa pýtali, že akým spôsobom im môžeme pomôcť, tam niekedy je veľmi ťažké vôbec identifikovať skupinu. Mm. Pretože my nevieme na základe tých informácií, s ktorými za nami príde človek, že odkiaľ ten... Čiže to je najdlhšia asi fáza teda môjho nejakého šetrenia, že o akú náboženskú skupinu ide, akým spôsobom by som ju vedela uchopiť. A niekedy sú to skupiny, ktoré vznikli len pred týždňom Čiže je to veľmi ťažké. Tá, tá, dynamika tej náboženskej scény je, je neskutočne práve aj vďaka týmto sociálnym médiám. Čiže vy aj napríklad, keby ste chceli nah nahlásiť tú stránku, že na základe tejto stránky došlo k tomu, že nejaký človek podľahol a tak ďalej a tak ďalej, tak vlastne neviete, že ktorú, ano. pretože on sa asi nezdôverí ano. svojim blízkym a tým pádom oni len tápajú a zrazu vidia, že ten človek sa zmenil, že zrazu niečomu verí a tak ďalej. Áno, presne. Čiže najprv je to hľadanie, patranie, čiže to je niekedy veľmi komplikované. Čo by ste možno odporúčili rodinám takýchto obetí pred tým, ako za vami prídu, čo by vám pomohlo pri vašej práci, že by ste preskočili rovno nejaké kroky, aby ste už vedeli, že ah, tak super, tak toto mi pomohlo, toto mi pomohlo. S čím by mali za vami prísť? No mali by prísť, uh, najlepšie keď prídu hneď na začiatku, ak majú akékoľvek pochybnosti, pretože väčšina, aby ste vedeli, za nami chodí v, v stave, kedy už tato, to dieťa, alebo ten príbuzný je tam niekoľko mesiacov. Mhm. A vy viete... A pomôcť, viete im dať nejaké, nejaké kroky, že ako postupovať, ako vlastne... Lebo na začiatku ešte, keď nie ste úplne vnorená do nejakej skupiny, viešte, vám fungujú nejaké tie mechanizmy, že sa, áno, viete sa pýtať a viete si nejakým spôsobom korigovať to svoje správanie. Ale keď už je niekto, za nami prichádzajú ľudia, ktorí až po roku zistili, že ich dieťa je členom nejakej, nejakej skupiny, ktorá je nebezpečná. A po roku, ako... Tou, tým opakovaním, to už preto dieťa sa stalo samozrejme. A ako, e, my ešte potom začneme pátrať. To znamená, že keď sú akékoľvek pochybnosti, kohokoľvek, radšej sa opýtať a byť e, s prepačným za a vedieť, že čo to je za skupinu. Hneď na, e, hne, úplne aj, môže to byť normálna skupina, dostať tu informáciu, overiť si to, alebo moje dieťa ide na nejaký festival. A ja mám pocit, že ten festival nie je nejak divne mi znie. Tak radšej si zavolám niekam a opýtam sa radšej sa opýtať a v údzukách byť za blbca, že veď Áno. o nič nejde. Áno, presne. Ako potom, uh, dobrá, môžu sa obrátiť iba na vás, alebo sa môžu obrátiť aj na nejaké iné spoločenstvo, lebo spomínali sme, že na Slovensku ich naozaj veľa nie je. Možno na koho by ste ich odkázali, ak teda nie je na vás. Áno, toto je trošku také komplikované, pretože naozaj my sme, uh, nehovorím, že poddimenzovaní, ale je to naozaj, naozaj personálny problém. Najzaj človeka, ktorý sa dokáže tomu, tomu Ja teda musím a... priznať, že vy ste štyria na, ja. <laughs> vo vašom v odbore. Áno, áno, a špecializuje sa na to v podstate najmä naša kolegyňa. Hej. To znamená, že je to naozaj do, dosť veľký problém. Ale takto. Čo sa týka mladých, teda detí a mládeže, tak tam sa dá využívať pomoc centier CPP a P čiek Uh, Centrum právnej pomoci, uh, pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Je to taký komplikovaný názov, ale všetci vedia, ktorí uh, sú vlastne na školách, takisto aj učiteľia sa vedia tam obrátiť a vlastne oni, keď majú nejakú pochybnosť a nevedia im odpovedať, tak oni sa obrátia na nás a je vlastne aj v tom pokynoch, po, po ktoré dáva ministerstvo školstva, je uvedený církevný odbor, je uvedené tam aj a práve tá, to občianske združenie, ktoré ste spomenuli v Banskej Bystrici. To znamená, že oni, tí učiteľia vlastne dostali nejaký manuál, a, že na koho sa môžu obrátiť. A, čo sa týka iných inštitúcií, tam je to trošku komplikované, a, pretože nie je tu. Je tu naozaj, je tu, je tu je to priestor, ktorý je prázdny, čiže neviem si, neviem si, veľmi dobre predstaviť, na koho iného by sa mohli obrátiť. Možno by som tak, ak nás niekto kompetentný počúva, tak na to apelovala, že asi by sa nám zišlo rozšíriť túto sféru o ďalších ľudí šikovných, ktorí by s tým pomohli. Záver by som možno ukončila nejakou takou historkou, na ktorú si spomínate, či už milo, alebo nechám to na vás, možno takou bizarnou, ktorá sa vám stala počas vášho pôsobenia. No môžem práve spomenúť a, s, a, práve s tým obdobím pandémie, a, to je taká moja obľúbená. A, vlastne vtedy sme fungovali všetci v tom režime a, a domácej práce, to znamená, že boli sme doma a mala som taký, taký milý telefonát, kde mi zavolal pán, ktorý sa ma pýtal, že ako sa cirkevný odbor pripravuje na a, posledné dni, na konečné časy, že či si uvedomujem, že vybuchujú sobky vo svete. A ja som to nejakým spôsobom, že tá pandémia a všetko, že by sme mali pripraviť taký manuál pre cirkve a náboženské spoločnosti, aby neupadli do nejakého marazmu a ja som bola, poprvé som bola veľmi zaskočená <laughs> samotnou požiadavkou je len bolo zaujímavé, že ja som si neuvedomovala vtedy, že takéto niečo sa deje, okrem tej pandémie, že som, som nespájala s a podobne, len potom hneď na druhý deň na kanárskeho strov sopka a podobne. Čiže začali vybuchovať tie sopky. Takže ten pán zábrano. to privolal? <laughs> Čiže... <Okay. laughs> takže pre mňa to bolo také, také ako úsmevné. Ako také takže to... pripravili je. ste ten manuál? Uh, manuál sme... Pracujeme na <laughs> ne, ďalej. Tak máte Veď, veľa práce, áno, tak ale počkáme je, si. Áno, je, viete, ako jeden čo, čl... známy český sta hovorí, že človek je nevyličiteľný náboženský tvor. To znamená, že proste bude mať stále záujem o tú nadstavbu, o to, o to nejaké, ne, nejaké duchovno a kým tá proste ponuka bude, tak stále ten, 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 ten dopyt je tam proste veľmi vysoký a funguje to aj naopak. To znamená, že s týmito problémami sa sme sa stretávali v minulosti, stretávame sa teraz a budeme sa stretávať stále. Tak my ľudia jednoducho túžime veliť aj v niečo pekné, aj v niečo väčšie. Ano. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie aj za to, čo robíte. Našimi dnešnými hostiami podcastu 24 boli Lucia Grešková a Radovan Čikeš z Cirkevného odboru Ministerstva, Ministerstva kultúry. Ďakujeme.